najlepšie, čo môžeš urobiť, je proste uvoľniť svoj nervový systém pomocou dýchu, otvoriť oči a uvedomiť si, že kde som teraz, čo ma reálne trápi, čo tu je teraz reálne, aké najväčšie problémy teraz vo svojom živote potrebujem prekonať a že či dokážem to nejakým spôsobom prekonať. A keď aj napriek tomu mám strašne obrovský chaos vo svojej hlave, tak úplne že najlepšia vec, ktorá ti dokáže pomôcť, je, že zobrať pero a papier a písať o veci, ktoré ťa sedia. Normálne, že vypísať si všetko, čo ma proste hnevá, z čoho mám strach, prečo mám z toho strach. A garantujem ti, že tým, že vlastne to píšeš, tak vlastne si schopný objektivizovať tie myšlienky, pretože keď tie myšlienky sú len tu a lietajú a riadia tvoj život, tak proste nedokážeš s nimi robiť nič, lebo je to totálny chaos. A ty keď ich vypíšeš, tak zrazu ty ich vidíš rozpísané na papieri a ty máš úplne iný pohľad. Máš oveľa triezvejší pohľad. Už len samotný ten fakt, že vlastne ten bordel z hlavy na chvíľku vyložím na ten papier, ja